No ako ste videli, na Slovensku to v týchto dňoch žije fašiangami, ktoré sa spájajú so zabíjačkou, pochovávaním basy a veselicou. Teraz zavítame do obce, kde fašiangovali poprvýkrát, do Komjatíc. Stálo to za to. Zábava pred pôstom trvala až do rána. Koniec fašiangov v Komjaticiach sa začal skoro ráno tradičnou zabíjačkou. Na námestí rozvoňovali všetky zabíjačkové špeciality, pečené mäso, jaternice či kapustnica, no a k tomu aj niečo typické pre túto dedinu. Žebrácka kaša. Je to fakticky kaša z ryže alebo s krúpou a s krvou zmiešaná. Po zabíjačke bolo všade veselo. Fašiangový sprievod s asi stovkou ľudí vyrazil do ulic. Pri domoch ich vítali pohárikom tvrdého či chutnými šiškami. Posledná zastávka bola na miestnej fare a potom už pokračovala zábava v kultúrnom dome. S pánom kaplanom do rána sme piekli koláče. Všetko bolo vynikajúce. Moslimovia majú Ramadán, ktorý trvá približne mesiac. Kresťania sú na tom horšie, pretože ich pôst trvá až 6 týždňov a začína sa práve pochovaním basy.